úžasné. Ježiš, to je úžasné. Ja si neviem predstaviť, keď to by tu pristávalo. Tak to je také niečo, čo bežne človek nevidí. Jej, to je krásne. Nedá sa toto poslať na... Áno, áno. Dá sa to poslať? Áno, áno. Zolovi Andrejke? Áno. Už to pomaly není vidieť. Teraz odpadnú tie, vidíš, tieto odpadli? Vidíš tie? Nie. Tam je také svetlo za tým, teraz sú dve svetla, to odpadli tá druhé rakety. Vidíš tie? Vidíš, teraz ide tri veci, vidíš? Ide? 1, 2, 3. To odpadli tie dve veľké motory. Ty nevidíš? No nevidím. Ja vidím ešte tri veľké svetla.